Vítam vás na mojom kanáli, na ktorom sa venujem cirkadiánnej a mitochondriálnej a kvantovej biológii a dnešné video je o melatoníne. Povieme si jeho spôsoby tvorby, jeho úlohy v našom tele, ako navýšiť jeho tvorbu, ako ju neničiť a možno sa stihnem vyjadriť aj k suplementácii melatonínu. Všetci vieme, že melatonín je spánkový hormón. A ľudia si myslia, že je to hormón tmy. Avšak iba 5% všetkého nášho melatonínu vyprodukovaného v tele je tvoreného v epifíze. Je to ten spánkový hormón, ktorý nás uspáva, ktorý prispieva k nášmu spánku a k procesom, ktoré sa dejú počas spánku. Čiže iba 5%. Tento melatonín sa považuje za hormón tmy, ale je to cirkadiánny hormón, samozrejme, to všetci vieme, ktorého tvorba sa začína ráno. Ráno, keď zachytia naše oči bez akéhokoľvek filtru, čiže žiadne okuliare, ani šošovky, keď naše oči zachytia ranné vychádzajúce slnko, infračervenú a potom neskôr UVA. Vtedy sa začína tvorba melatonínu, pretože UVA svetlo sa dostáva do nášho tela, do našich očí, do nášho mozgu cez neuropsín OPN5 a je to tryptofán, ktorý ho zachytí. A keď ho zachytí, tak sa môže tryptofán zmeniť na serotonín a potom zo serotonínu pod rúškom tmy, čiže keď sme 4 hodiny v tme, naše oči a najlepšie aj pokožka, vtedy sa začína meniť serotonín na melatonín a vylučovať sa z epifízy. Tu by bolo dobre povedať, čo je to tryptofán. Tryptofán je aromatická aminokyselina, čo znamená, že má benzénový kruh. A benzénový kruh zachytáva UV svetlo. Ešte niečo k serotonínu. 90% nášho serotonínu je vytvoreného v čreve našim mikrobiomom. A teda, ak nemáme dobrý mikrobióm, nemáme zdravé črevo, tak tvorba serotonínu bude negatívne ovplyvnená. Čiže čím zdravšie črevo, tým viac serotonínu vytvoríme. Čo to znamená, že musíme byť 4 hodiny v tme? To znamená, že v našom prostredí nesmieme mať zelenú a modrú zložku slnečného spektra. Za normálnych okolností, dakedy počas našej evolúcie, sme to ani nikdy nemali. Mali sme po západe slnka tmu. Až kým neprišiel oheň, a keď prišiel oheň, tak sme mali červenú a infračervenú. Ale nikdy sme nemali po západe slnka, čo je, keď sa na to pozriete logicky, úplne pre naše telo neprirodzené, pretože ako dlho máme LED žiarovky, ako dlho máme fluorescentné svetla? Veľmi krátko oproti celému nášmu vývoju. A môžeme byť zvyknutí na infračervenú po západe slnka, áno, ale modrá a zelená to je niečo tak neprirodzené pre nás, tak cudzie, ako, predstavte si to proste ako nejaké umelé jedlo, je to niečo umelé, syntetické. A naša biológia, naše celé telo má fotoreceptory, má opsíny, ktoré zachytávajú svetlo. A naše telo, keď zachytáva modrá je tá zložka, ktorá nás nabudzuje. To je tá zložka, ktorá hovorí našim cirkadiánnym hodinám, že teraz treba byť bdelý, pretože je deň. A my keď máme túto modrú zložku po západe slnka a tesne
kým nejdeme spať o 10. 11. ako kto, tak vlastne táto modrá zložka oznamuje našmu mozgu, našej biológii, že je deň, že je obed. Pretože napríklad obrazovky na nás, továrenské nastavenie obrazoviek má tak silnú jasnosť, ako letné slnko na obed. Tak silno žiari tá modrá zložka, ako keby bol obed. Čiže vy hovoríte tým, čo robíte, čo používate pred spaním, vášmu mozgu, že je jún a že je obed. Takže pre mozog a pre telo je veľmi ťažké zaspávať v takýchto podmienkách. A keď nemáte tie 4 hodiny tmy, tak si viete predstaviť, keď idete spať o nejakej 11, že 4 hodiny v tme, kedy sa vám až začne vylučovať melatonín. Niekomu, ako napríklad ja blokujem modrú zložku, mne sa možno začne vylučovať o 11 a niekomu sa nezačne ani o 2. Kedy máme v prostredí jasno, keď je deň. A čo sa v dnešnej dobe vlastne deje je, že ľudia majú tmavé dni a príliš svetlé noci. Tmavé dni preto, lebo málo kto chodí von na ozajstné slnko, kde tá jasnosť je naozaj veľmi silná. A keď trávite dni doma za oknami alebo pod umelým svetlom, tá jasnosť je oveľa menšia ako zo slnka. To sa dá merať. Merajú sa konkrétne luxy. A teda cez deň zažívajú ľudia tmavé dni, z čoho potom môžu vznikať rôzne dysregulácie hormónov a cirkadiánneho rytmu, a noci majú príliš svetlé, príliš jasné. Keď enzymy v epifíze vytvoria melatonín, tento melatonín putuje cez krv do každej bunky, ktorá ho potrebuje, a upratuje. Noc je časom, keď naše telo upratuje. Preto sa hovorí, že spánok by mal regenerovať. Čo to znamená? Melatonín riadi 2 hlavné programy v našom tele, upratovacie, a to je autofágia a apoptóza. Autofágia je obnova, recyklácia bunky, čiže cez deň telo označí, ktoré bunky treba obnoviť, ktoré sa dajú obnoviť, pretože nie sú na tom až tak zle, aby ich telo zničilo, zahubilo. Tak tie bunky sú obnovené vďaka melatonínu v noci, a bunky, ktoré treba zahubiť, lebo ich telo označilo ako príliš zlé, škodlivé nášmu telu, tak ich vďaka apoptóze telo zahubí. A toto si môžete predstaviť, ako keby ste na noc zapli napríklad umývačku riadu. Ráno nájdete čistý riad, mali by ste nájsť čistý riad, alebo pračku. Nájdete čisté prádlo ráno. Toto isté by sa malo diať v noci, keď máme dostatok melatonínu a dostatok spánku, kvalitného spánku, hlboké fázy spánku. A teraz poďme k zvyšným 95% melatonínu. A to je melatonín vytvorený v mitochondriách. Tento melatonín tvoria mitochondrie počas dňa ako odpoveď na oxidatívny stres. Čiže vždy, keď je bunka v oxidatívnom strese, čiže tvorí nadmieru voľných radikálov, vtedy tvorí aj melatonín, ktorý hasí tento oheň. Takže predstavte si voľné radikály ako oheň a melatonín je hasič. Tento melatonín sa nazýva bunkovým melatonínom alebo vnútrobunkovým melatonínom, mitochondriálnym melatonínom. Je tvorený takmer v každej mitochondrii alebo v každej mitochondrii podľa potreby.
je používaný buď lokálne, alebo môže putovať. A vlastne vzniká ako odpoveď na normálnu prácu mitochondrií, pretože keď mitochondrie pracujú, strácajú elektróny. Je to úplne normálny proces. Tvoria energiu, strácajú elektróny a z tých stratených elektrónov môžu vzniknúť voľné radikály. A keď vzniká príliš veľa voľných radikálov, tak nastúpi melatonín, ktorý upratuje. Melatonín funguje ako antioxidant a je to náš najdôležitejší antioxidant. Je to kráľ antioxidantov. A dokonca riadi ostatné antioxidanty. Čiže je dôležitejší ako vitamín C, vitamín A, glutatión. A teraz, ako podporíme tvorbu melatonínu v mitochondriách? Je to infračervené svetlo, ktoré pomáha mitochondriám tvoriť melatonín. A je samozrejme potrebné na mnoho ďalších procesov. O tom chcem spraviť ďalší videopodcast o infračervenom svetle, pretože je veľmi dôležité, pretože v dnešnej dobe zažívame úplnú epidémiu nedostatku infračerveného svetla. Ľudia by si mysleli, že je to UV svetlo, UVB, pretože ľudia sa mažú krémy, boja sa slnka, strašne sa boja slnka, že dostanú rakovinu, ale je to infračervené svetlo, ktorého máme asi ešte väčší nedostatok, pretože hlavne v zime málo kto býva dostatočne času vonku, aby nejaké infračervené svetlo nabral, a v domácnosti ho nenaberiete. Naše domácnosti sú úplne, ale úplne zbavené infračerveného svetla. Dakedy sme mali aspoň staré Edisonové žiarovky, ktoré vyžarovali veľkú porciu infračerveného svetla, ale keďže to bolo neefektívne energeticky a peňažne, tak sa prešlo k chladným ledkám, ktoré ho nevyžarujú, a tým sme si vlastne začali ešte viac ničiť zdravie. Okná tiež neprepúšťajú infračervenú, pretože majú proste rôzne filtre, neprepúšťajú ani UV lúče, UVB lúče, ale prepúšťajú strašne veľa modrej, samozrejme. Predtým, ako ukončím tento videopodcast, chcela by som poďakovať všetkým, ktorí ma podporujú, či už lajkom, alebo odberom, alebo obidvoma, alebo príjemným komentárom, alebo zdieľaním. Ďakujem, veľmi si to vážim. A na záver, aby som to zhrnula, by som rada povedala, že melatonín je náš najlepší antioxidant. Potrebujeme veľa spánku, aby sme ho mali čo najviac. Potrebujeme veľa infračerveného svetla, aby sme mali čo najviac mitochondriálneho melatonínu. Hociaký stres zvyšuje jeho produkciu v našom tele, napríklad aj vystavovanie sa chladu. Tí, čo ste videli moje video o adaptácii na chlad, tak tu máte ďalší dielik do skladačky, prečo je to pre nás veľmi, veľmi dobré. Ako ho navýšiť v našom tele. Čiže veľmi dôležité chodiť ráno na východ slnka. Aspoň na minútu, 2-3, a potom na prvé UVA lúče, tak tiež stačia 3 minúty. Ale je to nevyhnutné, keď chcete resetovať svoj cirkadiánny rytmus, čo musíme robiť denne. A čo sa týka osvetlenia v domácnosti, tak to odporúčam návrat k Edisonovým žiarovkám. Ja viem, že mnoho ľudí má ten argument, že je to príliš drahé a neefektívne a neviem ak. Ja si radšej priplatím za to, ako potom chodiť po lekároch. A na záver k doplňaniu melatonínu len moje osobné náhľady. Ja som toho názoru, že čo naše telo tvorí, to je lepšie nedoplňať, ale snažiť sa podporiť tvorbu. Vždy nájsť príčinu toho, čo mi robí problémy, a podporiť v tomto prípade tvorbu melatonínu prírodnou cestou, pretože ja som osoba, ktorá nechce byť do konca môjho života na nejakých doplnkoch, a u viacerých
veci, ktoré telo tvorí, to funguje tak, že keď ich začnete doplňať a robíte to príliš dlho, tak telo, to je veľmi neodborne povedané, že zlenivie, nefunguje to tak v chémii, ale telo to prestane tvoriť. A za mňa je ľahšie nájsť tú príčinu a postarať sa o ňu, ako potom doživotne ju stále riešiť, doplňať, brať nejaké lieky, nemôcť ich prestať, lebo potom je to ešte horšie, alebo byť na nich závislá. Pritom akurát pri melatoníne je to veľmi jednoduché, naozaj stačí chodiť na slnko. Čím viac chodíte na slnko, tým máte lepší spánok. Zaručene. Zaručene to funguje, pretože som si tým prešla. Trpela som obrovskými insomniami, nespavosťami, ale fakt krutými. A teraz mám spánok úplne fantastický a hlavne sa budím úplne čerstvá, vyspatá. Keď už by som doplňala melatonín, tak by to bolo iba akútne. Napríklad viem, že to ľudia používajú pri jetlagu, čo sa mi zdá byť opodstatnené, kľudne, ale naozaj by som to... Viem, že existujú štúdie o rakovine a melatoníne. Takto, existuje veľmi veľa štúdií o doplňaní melatonínu. To nebudem spochybňovať. Mnoho je robených na myšiach a na nočných cicavcoch. Nie sú dlhodobé štúdie, nie sú štúdie, ktoré by boli robené na ľuďoch, ktorí by brali dlhodobo veľké dávky melatonínu. Takže toto si vždy treba všetko zvážiť. A čo úplne neschvaľujem, ale úplne je dávanie melatonínu malým deťom. Pretože je úplne jasné, že žijeme naozaj v syntetickom prostredí, umelom, a deti necháme pred televízorom alebo pred telefónom, dokým nejdú spať, a potom sa čudujeme, že nevedia zaspať, majú problémy so spánkom, pričom by to bolo tak jednoduché to poriešiť. U detí by som to proste neriskla, pretože viem, že existujú štúdie, ktoré hovoria o tom, že melatonín stenčuje sietnicu, čiže môže robiť problémy s očami, a hlavne keď je človek vystavený modrému svetlu. A mnoho štúdií bolo robených nie s orálnym melatonínom, podávaným orálne, ale s melatonínom pichaným do žily, takže tam je tiež veľký rozdiel. A celkovo mám taký pocit, že keď niečo naše telo vyrába určitým spôsobom, je tam kaskáda rôznych reakcií chemických a niečo vzniká na rôznych úrovniach a my to len tak zjeme a doplníme do čreva, obídeme obrovské množstvo reakcií, tak mám pocit, že telo vníma, že dostalo cudziu látku. A posledná vec, ku ktorej by som sa vyjadrila, je, že mnoho ľudí má vedľajšie účinky, ako sú nočné mory, bolesti hlavy, migrény, veľkú oťapenosť ráno, že nevedia sa prebudiť, pretože proste im ten melatonín zjavne nerobí dobre. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu.